Rozhovory Choices. Ivan Ježík sa rozpráva s výnimočnými ľuďmi, ktorí majú čo povedať. Vítajte v ďalšej epizóde nášho podcastu. Dnes sa budeme rozprávať o generácii Z, teda o mladých ľuďoch, ktorí sú možno niekde medzi strednou školou a 30 rokmi, vyrastali v digitálnej dobe, sú technologicky zdatní, ambiciozni, zaujíma ich rovnosť a možno aj environmentálna udržateľnosť. No ale zase takí tí úrkoholickí mileniáli by ich považovali za trošku lenivých, ale ako to naozaj je, o tom sa porozprávam s Laurou Blažekovou, ktorá je spoluzakladateľkou spoločnosti Allheads. No a oni sa tam venujú aj dátam, takže verím, že to bude pre nás všetkých zaujímavé. Prajem vám príjemné počúvanie. Ahoj Laura. Ahoj. Ďakujem, že si prijala toto moje pozvanie. Uh, ja by som možno začal aj tým vekom, lebo uh, čím je ten vek pre človeka dôležitý? To obdobie možno medzi tými 20 a 30 rokmi. Čo sa vtedy v nás deje v mladých ľuďoch? No začal si veľmi dobrou otázkou. Máme celkom dosť veľa výskumov, ktoré sa práve zameriavajú na toto obdobie. A riešia, že práve toto obdobie je to, kedy zažijeme najviac svojich definujúcich momentov v živote. Presne povedané to 80%. Čiže to, ako prežijeme túto dekádu, nám vie definovať to, ako prežijeme zostatok života. Opäť by sme si vedeli povedať, že určite sú aj výnimky, ktoré dokážu aj v 40. potom sa pohnúť ďalej, ale bavíme sa skôr o takej tej väčšine, že uh -huh. ako to má väčšina. A práve pre tú väčšinu je táto dekáda taká smerodajná. A keď sa pozrieme pozriem na to bližšie, tak tie momenty sú počnúc, či založím rodinu, hej, manželstvo, deti možno, a veľkosť netvorku to, koľko ľudí poznám, kam sa dostanem. Ale aj potom také hlbšie veci typu moja socioekonomická schopnosť. Uh -huh. Tá kapacita, koľko budem v živote zarábať. Hej? Toto všetko sa nám definuje v rámci tej jednej dekády pre väčšinu ľudí. No a keby sme sa pozerali na tu na tých súčasných ľuďoch, ktorí sú v tomto vekovom období, tak... Čo okrem toho, čo som možno spovedal na úvode, je pre nich také najcharakterizujúcejšie, lebo ty máš aj veľa osobných skúseností, sama si možno práve členka tej generácie, ale máš aj načítané veľa prieskumov, takže čo je pre nich typické? Aký sú? Je toho hrozne veľa, tak to zoberieme tak akože postupne. No, ne? som zvedavý. A pojedem potom lokálnom, lebo tam sa nám to najlepšie definuje, že ako to máme my na Slovensku, možno v porovnaní ešte s Českom. A pre Slovensko platí, že tá generácia Z to sú deti demokracie. Čiže nezažili sme ten bývalý režim, ja sama patrím do tejto generácie, nezažila som to, hej, narodili sme sa po 89. Zároveň sme zažili demokraciu um, v rámci toho nášho detstva, hej, toho, čo nás najviac ovplyvňovalo, keď sme dospievali v podaní mečiara. Čiže demokraciu ako demokraciu, keď sa Aha, to tak pozrieme. A napríklad, kým na globálnej úrovni sa rozprávame o tom, že generácia Z je strašne pragmatická, pretože sme zažili ekonomické pády, teroristické útoky, tak pri tom lokálnom kontexte sa zase napríklad môžeme rozprávať o mafiánskej ére, ktorú sme tu mali počas menčiara. Uh -huh. Že toto je niečo, čo tá generácia tu zažila, že vieme, že auta môžu vyletieť do vzduchu, nemôžeme chodiť do nejakých ulic, poznáme ľudí, ktorí robili uh -huh, toto a uh -huh. toto. Čiže to je taká akože prvá vec, ktorú by som podotkala, že uh, tá pragmatickosť tam nejako ako si zostala. Zároveň tá ekonomická situácia, no um, rozprávame sa tam o takom ekonomickom úpadku. My sme prvá generácia, ktorá v podstate už neočakáva, že budeme rásť. Áno. Urátame s tým, že už sa bude mať asi horšie trošku. Jednoducho ide to trochu dole a musíme sa na to pripraviť. Tam sa tá pragmatickosť ešte trochu zosiluje aj. No a keď sa potom do, do, posunieme do takej možno mentality, ktorá bola, kým sme vyrastali, tak je asi podstatné si povedať, že uh, máme zažité takéto, kto neokráda druhých, okráda svoju rodinu. Hej? Že toto je niečo, s čím sme vyrastali v podstate. A to je hrozne zvláštne, lebo to ako keby patrí k tej generácii možno o dve pred vami. No, je to tak, že tá generácia, ktorá ťa vychováva, ťa pripraví na ten svet, ktorý ona zažila. Uh -huh, Čiže uh -huh. samozrejme, že my sme si z toho odniesli niečo iné, nastal tam posun určitý, ale toto je to, čo nám bolo tak nejako predkladané. Uh -huh. Zároveň uh, sú to obrovské veci technologického pokroku. Ty si už sám povedal, že my sme digitálni domorodci. To áno, to sme, uh, ale nedostali sme k tomu vzdelanie. Uh -huh, hey? uh -huh. Ten pokrok začal stúpať tak strašne rýchlo, že my sme sa mu jednoducho nestihli prispôsobiť a my ako digitálni domorodci, ktorí nepoznajú ten svet bez internetu, tak uh, sme sa v tom museli naučiť tak nejako chodiť sami. Že čo tam je, popreskúme to a pracovať s tým. Preto je tam aj taký rozdiel v zmýšľaní. Jenže keď sa pozrieme napríklad na... Uh, povedzme, že by sme riešili spolu nejaký problém, uh -huh. tak je podstatne väčšia pravdepodobnosť, že moje riešenie bude, pozrime sa, či na to neexistuje aplikácia, pozrime uh -huh. sa, či na, či na to neexistuje nejaký program. Že toto by mohlo byť niečo, čo ide skôr odo mňa, áno, ako tej áno. digitálnej domorodky. Uh -huh, uh -huh. Takto. A, a ešte by som tam možno aj pridala a vrátila sa k tomu, že my už sa lepšie mať nebudeme tam je taký veľký výkričník klimatickej krízy, s ktorým žijeme. Tým, že máme sociálne siete a my sme stále vystavovaní tomu, čo sa vo svete deje, či už sú to konflikty, či už sú to krízy, tak sa nám mení aj to, ako vidíme napríklad naše priority. Tam môžeme povedať, že my sme taká skôr už postmaterialistická generácia. Hej? Máme naplnené šťastie tie materiálne hodnoty, aj keď to trochu protirečí tomu, uh -huh, že už sa lepši uh -huh, mať nebudeme, stále to, že veľmi dobré, uh -huh, hej? Uh -huh. A teda sa môžeme sústreďovať skôr už na to postmateriálne, že čo, čo potom. A vidíme to aj vo výskumoch, napríklad na Slovensku, keď si porovnávame moju generáciu a predošlú generáciu a pýtame sa na strachy a obavy, tak tej predtým generácii tam to bolo skôr že nezamestnanosť, nejaké takéto materiálne, kdežto pre nás je to už nedostatok pitnej vody napríklad. To je veľmi zaujímavé, ako o tom hovoríš, lebo ja si vždy myslím, že tie naše hodnoty veľmi úzko súvisia od toho, ktoré potreby nemáme naplnené v živote. A tak možno na prvú by sa javilo, že vy ste vyrastali v dobe, kedy mnohé z tých základných potrieb možno s výnimkou tých environmentálnych, ktoré vnímate ako ohrozujúce, boli naplnené. A preto by ma aj zaujímalo, že či to znamená, že je akoby pre vašu generáciu dôležitejšie venovať sa naplneniu aj tých potrieb, ktoré sú niekde hore v tej pyramíde, teda tých seba realizačných. Že aké Aké ciele vlastne vy si v živote dávate? Že ako ich formulujete? Akým jazykom o nich rozprávate? Určite tam sme, že sme na tej úrovni sebarealizácie vo vyššej miere. A v podstate tá top jednotka, čo mladí ľudia očakávajú od svojho zamestnávateľa, od svojho zamestnania do budúcnosti, je naplnenie a takéto šťastie čo je hrozne vágne, keď ti to takto poviem. Uh -huh. Ale keď si to chceme rozobrať, tak to znamená to, že uh, je tam istý rozmer už takého možno komunitného spoločenského rozmýšľania. Hej, že to, moja práca by mi mala splniť to, že ja rozumiem, čo je ten väčší obraz, čo vlastne, robí, čoho som súčasťou, a aký to má dopad na spoločnosť. Uh, nie v zmysle teraz nutne naivnom, hej, že potrebujeme uh -huh. zachraňovať uh -huh. šteniatka, uh -huh. ale v zmysle, že ja nechcem robiť niečo, čomu nerozumiem. Potrebujem rozumieť proste, čoho som súčasťou. To sa mi veľmi páči, lebo uh, ja si myslím, že ono sa to začínalo objavovať už aj v prieskumoch tej zamestnaneckej spokojnosti možno o pár rokov pred vami. A bola to taká novinka pre tých hr lebo oni si stále mysleli, že tými najdôležitejšími benefitmi sú možno, ja neviem, nejaké poukazy, nejaké dovolenky. Pamätám si ešte obdobie, že kedy benefitom bolo vnímané, že večera s generálnym riaditeľom, no tak to bolo skôr, akože mňa by to skôr vystrašilo, lebo mňa akože vôbec niečo také nezaujímalo, keď som pracoval ešte v korporáte. Ale po akých benefitoch, alebo po čom vlastne mladí túžia, v zmysle, čo by mal zamestnávateľ pre nich urobiť? Um, keď sa rozprávame o takých najsilnejších, najatraktívnejších benefitoch, ktoré môže zamestnávateľ poskytnúť, tak určite je to práve tá udržateľnosť. Uh -huh. A rozprávať o tom, čo robíme, uh -huh. hej? ESG, reportingy, áno, to je niečo, áno. čo nás neminie, proste uh -huh. to prichádza už a mladí ľudia to očakávajú. Aj majú väčšiu tendenciu byť lojálni k tomu zamestnávateľovi, ak sa, ak sa zapája do otázok udržateľnosti a nejakého CSR. To je taká jedna veľká skupina, ktoré sa dá toho naozaj veľmi veľa uh -huh. povymýšľať. Pod ňu môžeme dať napríklad aj Dni hradeného dobrovoľníctva. Tiež je to niečo, čo ešte nie je úplne že plošné, ale firmy už to začínajú využívať a má to ten úspech. Uh -huh. Ďalšou takou vecou je ten, ten zmysel, ako som, ho, ako som o ňom pred chvíľou rozprávala, tak on nám transformuje aj očakávania od lídra. Ten líder uh, už nie je len manažer, už to nie je len taký ten uh, táskodarca, ktorý sa na teba pozrie a povie ti, že toto potrebujeme naplniť a ideme do toho spolu. Ale je to už skôr taká úloha pre kouča. Uh -huh. uh, stále väčší a väčší úspech majú firmy, ktoré buď prechádzajú na uh, takéto nehierarchické riadenie. Áno, áno, také skôr horizontálne. Také skôr horizontálne, takú hej, uh -huh. Alebo potom také, ktoré práve investujú do uh, mekých zručností svojich manažerov uh -huh. a transformujú ten svoj leadership na taký ten people-oriented, hej. Že proste ten človek je v tom strede a ja sa zaujímam o to, čo ten človek, čo chce dosiahnuť, uh -huh, kam sa chce uh -huh, posunúť, uh -huh. pomáham ho rozvíjať. Samozrejme, musíme mať ten výkon, on tam stále je, ale už vieme, že ľudia pracujú, pracujú sa mi lepšie, keď tam ten výkon nie je na prvom mieste, ale je tam práve to, že ja ako osoba som tá prvá. Uh -huh. A je to tak, že možno taký ten well-being je niečo, čo je pre vás ako keby automaticky niečím dôležitým. Že... Ja si to stále tak predstavujem, že vy ste videli tých šialených vrkoholických rodičov a že ste si povedali, že toto my nechceme. A že možno to veľmi zjednodušene hovorím, ale, ale tak to čítam. Vy keď to rozoberieme, <laughs> tak v podstate tí to ani to, áno, to bolo to X, to, tí uh -huh, naši rodičia, uh -huh. ktorí na Slovensku uh, sú takou akože strašne samostatnou generáciou, ano, ktorá taká... už od dieťaťa mali byť sami, mali zdojasli, proste, mali byť odlúčení a mali sa o seba postarať. A oni priniesli taký ten ťažký A, uh -huh, uh -huh. uh, Ale generácia pred nami, tí mileniáli, ktorí uh -huh, sú v podstate uh -huh. medzi, tak uh, oni sú práve tí, uh, stereotypne ich voláme, že sú egocentrici hrozní, uh -huh. ale oni sú práve tí, ktorým ďačíme za ten well-being. Uh -huh, uh -huh. To sú tí, ktorí prišli, povedali, že takto pracovať Áno. nebudeme, chceme byť doma, chceme, mať to die chceme okúpať to dieťa večer, mm -hmm, je to pre nás mm -hmm, proste, mm -hmm. to, o tomto sa nebudeme ani rozprávať. A my už ako sme prišli ako generácia, tak toto je niečo, čo o, o tom sa nediskutuje, to je proste, príde mi to ako status quo, že môj well mm -hmm, je na mm -hmm. prvom mieste a mm -hmm. samozrejme ho chcem riešiť aj s tým zamestnávateľom. Vy sa venujete vlastne aj týmom mensgenačným a spolupracujete a ponúkate firmám riešenia, ktoré sú práve založené na týchto datách. A mňa by práve toto, Laura, hrozne zaujímalo, že ako sa to darí v tých zmiešaných tímoch navzájom si vysvetliť? Lebo to, čo ty hovoríš, že, že okupaci dieťa, to sa tým starším a možno tým ešte starším javí, že veď áno, veď super, ale že je tu tá práca a že to musíme urobiť. Že, že to je tiež predsa dôležité. Že, že, ako vnímate to, že môžete sa im možno niekedy javiť ako lenivý alebo nespolahlivý? Že vznikajú aj takéto otázky v tých tímoch, v tej práci? Vznikajú Podľa mňa tá medzigeneračná otázka a aspoň zo so skúsenosti teda s firiem je extrémnou rozbuškou a dokáže mm -hmm. naštvať mm -hmm. hrozne veľa ľudí, mm -hmm. čomu musím to povedať tak, že, že rozumiem tomu, Áno. pretože sú tam obrovské rozdiely v očakávaniach a sú tam aj obrovské rozdiely také, by som nazvala, že ktoré nám nehrajú dokrát z reality. Hej, my teraz vieme, že máme napríklad recesiu a tí starší manažery seniorní, ktorí sú tam už dlhé roky a majú odpracované, tak v podstate v praxi zarábajú možno o pár stoviek viac ako ten junior, lebo ten junior nemôžem nemôžeme mu dať už takú nízku, uh -huh, taký nízky uh -huh. plat, pretože je to už prostě ne, nezvládne to finančne. Čo to ale znamená, že už sa tam vyvoláva taký a priori hnev tých manažerov, že je to neférové. Že ja som mal toto, keď som 20 rokov odrobil presne, a ty tu s tým nastupuješ. Tam prichádza takéto, oni to majú strašne ľahké. A čo, mm. my im to máme všetko akože mm. len tak dať? Že je tam taká, taká frustrácia a možno aj taký veľký pocit krivdy. A s týmto sa dá pracovať, dá sa s tým pracovať veľmi dobre, keď sa snažíme spoznať tú generáciu a snažíme sa spoznať seba navzájom. Hej, lebo sú určité veci, ktoré projektujeme na ne toho druhého človeka čisto preto, lebo my máme nejakú tú zažitú frustráciu. A potom to môže byť aj niečo vyslovene praktické. Hej, také moje najobľúbenejšie je otázková orientácia mladých ľudí. Generácia Z prichádza na pracovisko skôr s takou orientáciou, tu sú moje tásky, ja si ich rozložím a viem, že tieto dnes potrebujem spraviť spravím ich, to znamená, že padla. To nevadí, že 12. Uh -huh, ja som uh -huh. spravil tie tásky, ktoré uh -huh, som dnes mal. Uh -huh. Kdežto tomu staršiemu kolegovi, tej staršej generácii sa to môže javiť ako taká tá lenivosť. Prečo, prečo? Nepokračuje no, áno, áno. a nevymyslí si ďalšie tázky, ktoré Proste. by v tom pracovnom čase ešte stihol. Od 9. Hej. do 5. tu sa sedí, áno, tu sa pracuje. Uh -huh. Toto je taký kleš očakávaní a toho vôbec ako vnímame, ako, vnímame prácu ako takú. A čo to spôsobuje je potom takú niekedy až agresiu, vyslovene vyostrenú, ktorú vedeli by sme tomu ľahko predísť, keby sme si lepšie porozumeli, keby sme sa viac porozprávali o tom, aké sú tie naše očakávania. Len teda vyžaduje si to aj takú zmenu na tom pracovisku, že sa viac musíme zameriať na samých seba. Aké sú tie moje potreby, aby som si ich vedel naplniť a vedel rešpektovať aj potreby tých druhých. Toto je niečo, čo prináša mm -hmm, práve táto mm -hmm. mladá generácia. Ale potešujúce je, že veľa z toho sa naozaj dá vykomunikovať a pokiaľ obe strany alebo všetky strany, ktoré tam sú, majú záujem hľadať riešenie, tak asi sa dá nájsť. Ako sa vysporadúvate s takým tým javom, ktorý možno tiež je špecificky ešte viac pre vašu generáciu? A to je vlastne obrovské množstvo príležitostí, že možno tí starší by sa cítili a aj sa dokonca cítia niekde taký až paralizovaný, že... Ja to vidím niekedy proste, že v obchodoch, že prídu do obchodu a proste tam oni akože si ani nevedia vybrať a odídu, že si nič nekúpia. Hej? A teraz, ako vy to máte vlastne v každej oblasti, že vy to máte aj v možnosti toho pracovného uplatnenia, že vy máte tých možností nekonečne veľa, my vám to prajeme, ale aké je to pre vás? Je to pre vás radosť, alebo je to aj záťaž? No, tam by som ti možno dala také dve odpovede mm -hmm, úplne, mm -hmm. že sa parajem. Tých možností je veľa, ale nie sú, vše, nie sú úplne dostupné. Uh -huh. je, že ak mladý človek je schopný, vieme to zo štúdií, že teda my máme trošku lepší skill v tom zbierať informácie. Ale už v tom triedení, v tom sme už trochu horšie, než predošlé generácie. Uh -huh. To vidíme uh -huh. s kritickým myslením napríklad. Uh -huh. že Trošku sa v tom horšíme. Uh -huh. No a to ide ruka v ruke práve s tým, že tie príležitosti možno sú, ale my ich nevidíme úplne že v ten správny čas. A spôsobuje nám to také, by som to nazvala, že problémy pracovného trhu. Keď sa rozprávame o Slovensku opäť, tak si, pod týmto si úplne krásne môžeme predstaviť napríklad telko alebo um, elektrikárov, plinárov. Uh -huh, hej, ako sektory. Ako sektory, uh -huh, uh -huh. ktoré v podstate sú obrovskými možnosťami pre mladých ľudí, lebo je tam nedostatok práve teraz ale um, tí mladí ľudia sa k tomu úplne nedostanú, že toto je niečo, čo by mali robiť, lebo je tam tlak na už vopred vyšlapanú cestu. Uh -huh, uh -huh. Ten tlak je jasný, hej, potrebuješ vysokú školu, potrebuješ mať titul, ideálne rob v korporáte, ideálne proste maj tu ten kancelársky job. Čiže možnosti je tam, je ich tam naozaj veľa, sú krásne, ale ten tlak nás tak nejako tlačí do takých už vyjazdených kolejí, ktoré, ak by som mohla ešte dopovedať, tak sú v podstate už pre nás nie je úplne možné. Že my nemôžeme mm -hmm. mať úplne to, čo mali naši rodičia, uh, hypotéku, zakladať si rodinu, mladí, že toto to, to už, to už proste tam pre nás nie je. Takže s tými možnosťami je to také... Áno, tam... že aj, aj sú, aj nie sú, ako Hej. keby. Uhum. A čo taká otázka, možno, ktorá trošku súvisí aj s tými príležitostiami, otázka, akejsi lojality voči zamestnávateľovi, že uh, mnoho um, alebo neviem, či mnoho, to je všetko asi relatívne, ale viacerí ľudia, starší, majú pocit, že mladí až príliš ľahko menia tie zamestnania, že niekde pobudnú, absolvujú tam tie tri mesiace a veď akože čo, niečo som sa naučil, ale hen tam mi, ja neviem, nejaká nová, iné podmienky, niečo zaujímavé, idem tam. Vnímate aj vy, alebo rozmýšľate aj vy medzi vami nad týmto, že či je to vlastne teda naozaj také bežné, že či tá lojalita by nemala byť, alebo mala by byť? Ako to cítite? Veľmi toto riešime aj v rámci práci, pretože um, toto, čo si povedal, je v podstate to vnímanie, takéto mm -hmm, vonkajšie, áno, že áno, ako to áno, môžeme vidieť. Mm -hmm. Teraz, čo sú tie dôvody? Keď sa pozrieme na výskumy, tak skôr sa nám tam opakuje, že mladí ľudia odchádzajú do šiestich mesiacov mm -hmm. z práce. Kvôli tomu, že nepochopili alebo nevedia, považujú svoj onboarding za nedostatočný a nerozumejú teda tomu, čoho sú súčasťou, to, čo sa rozprávali na začiatku. Samozrejme, že, že ten je smysel, to pre nich dôležité. Hej, hej, mm -hmm. ten mm -hmm. dopad, že majú pocit, že toto nedostali a preto odchádzajú. To je prvá vec. Druhá vec je tam taká, že. Uh, ten pracovný trh momentálne je nastavený v takých starších kolejach ešte. Hej, že videl si určite aj tí veľmi veľa výskumov, ktoré nám hovoria, že mladí ľudia, ktorí sú teraz na strednej škole, tak s veľkou pravdepodobnosťou budú zamestnaní v prácach, ktoré momentálne ešte ani nepoznáme. Áno, nevieme, že budú existovať. Nevieme, čo to je. A to vyvoláva také celospoločenské tak, takú paniku až z toho, že čo mám teda ja robiť, v akom obore mám zostať, chcem toho čo najviac vyskúšať a potrebujem sa na, všestrany, aby som bol zamestnateľný aj do budúcna. Uh -huh, uh -huh. Čiže opäť sú tam aj tlaky na to, na takéto správanie vôbec, že strieda tie práce. Áno, áno. Áno, ten proces hľadania, ako vlastne on paradoxne s tým pribudajúcim množstvom príležitostí nemusí byť automaticky jednoduchší, lebo, lebo my naozaj nevieme, čo bude a ja teraz ako chcem robiť niečo, čo na uh, ma baví, chcem robiť niečo, čo budem vedieť, ale chcem robiť aj niečo, čo ma uživí. Ale ja vlastne vôbec neviem, čo ma uživí opäť o, o 10 rokov takže ani veľmi neviem, že ako sa mám na to sústrediť teraz. Rozumiem tomu. Veľmi sa mi páči tá myšlienka o tom onboardingu, teda o tom, že aby sme príjmali ľudí do tímov s tým, že im povieme nielen, že čo je ich úloha, ale aj akou súčasťou toho celého je, prečo je dôležitá a čo je náš možno cieľ všetkých, ktorí tam sme. To ja plne súhlasím, lebo to vidím aj v neziskových organizáciách, keď berú dobrovoľníkov, že vnímajú niekedy dobrovoľníkov len ako tela, ktoré majú niečomu pomôcť a nepovedia im, že čo je ten širší zámer a potom sa čudujú, keď im rýchlo odídu. Ešte jednej otázky by som sa predsa len dotkola, to je taká, ako by sa tiež o nej rozpráva v tých diskusiách, nejaká taká hĺbšia práca, také sústredenie sa, ponorenie sa do hĺbky, že niečo, čo lebo veľa vecí sa dá pomerne rýchlo dnes akoby naštudovať do istej miery, ako z tie, globalizácie tých údajov to priniesla, ale niektoré činnosti si vyžadujú takú hĺbšiu prácu. Je to ťažšie pre generáciu Z? Opäť uh, ťažká otázka, čo povedať. <laughs> no, attention spam nám plošne klesá. Čiže všetci s týmto máme väčší problém. Mm -hmm. A čo je pravda, tak uh, takoutou návykovosťou sociálnych sietí a toho, ako rýchlo nám ten content beží na tej sociálnej ano, sieti, ano. tak je pre nás ťažšie a ťažšie udržať tú pozornosť pri práci. Mm -hmm. A teraz... My, ako tá mladšia generácia, trávime podstatne viac času na tých sociálnych uh -huh, sieťach. Uh -huh. Čiže áno, no to dáva zmysel, že máme aj väčší problém sa sústrediť. Uh -huh, uh -huh. Ale zase vnímaš to aj, myslím teraz možno nielen na základe prieskumu, ale aj, aj s ľuďmi, s ktorými si spolupracovala um, v rámci Najdovčansej Chances alebo iných projektov, na ktorých si robila, že ak majú mladí ľudia niečo radi, takže vedia sa ako vyponoriť aj hlbšie do tej témy a do tej problematiky určite vedia práve tými pozmaterialistickými hodnotami a tým hľadaním takého toho hlbšieho nemateriálneho, hmm, hej, zmyslu toho celého. Tak práve toto si myslím, že je um, hrozne veľký hnač pre množstvo, množstvo ľudí dávať si digitálne detoxy mm -hmm, a mm -hmm. uvedomovať si veľmi ten dopad sociálnych sietí. Mm -hmm. Ale stále sú to malé skupiny, by áno, som to povedala. Áno, že, že... Hej. Hej. Veď ono asi je to aj pravda, veď aj... M, ako kto nás počúva teraz, tak tiež môže rozmýšľať, že nemôžeme všetky hádzať do jedného vreca, že my sa tu bavíme akoby o nejakých aj dátach alebo o skupine ľudí, ale aj v rámci tej skupiny môžu byť veľmi veľké odchylky medzi tými jednotlivcami, ktorí tam sú. Čo také to duševné zdravie, alebo taká tá odolnosť, reziliencia, lebo tiež si myslím, že je to veľká téma, Uh, niektorí hovoria možno aj o generácii snehových vločiek, niekom, kto je akoby krehký, zraniteľnejší. Ale zase má tá teória aj oponentov, ktorí hovoria, že, že no to sa tak môže javiť opäť, ale že v skutočnosti to tak nie je. Tak čo hovoria dáta a čo hovoríš ty, Laura? No, opäť tých dát je na toho hrozne veľa. Uh -huh. A teraz uh, skôr je to taká bitka názorov, lebo tie dáta úplne ano. nám nevedia povedať, že zase uh -huh, všetko. Uh -huh. uh, jedna vec je, že o dosť zlepšila sa nám diagnostika. Uh -huh. Stále viac ľudí má uh, duševné problémy, ale zase my ich vieme lepšie diagnostikovať, čiže možno by sme to vedeli povedať aj pred 20 rokmi, keby uh -huh. sme to vedeli sprieť tak ako teraz. Uh -huh. To je taká jedna neznáma, hej. A um, ďalšia vec je, že to, by som povedala, že berieme veľmi na ľahko uh, to vystavenie sociálnym sítiam od dieťaťa, aký to má dopad na nás pretože bez akýchkoľvek digitálnych zručností, bez toho, že by sme vedeli filtrovať možno tie správy, ten informačný overload, ktorý na nás ide, tak sme tomu boli vystavení. A už len za ten svoj príklad viem povedať, že byť vystavený veľmi grafickým znázorneniam, v podstate neustále konflikty, nejaká idea dokonalosti, že to sú všetko také tlaky, ktoré pôsobili aj na mňa, aj na mojich uh novestníkov -huh, uh -huh, uh -huh. od veľmi mladého veku. Uh -huh. Či nás to spravilo citlivejšími, to neviem, to si nedovolím úplne tvrdiť. Skôr by som povedala, že to vnímanie seba samého a svojho okolia sa stcitlivelo. Uh -huh, uh -huh. To je veľmi zaujímavé, lebo od uh, takýchto uvedomení môžu potom začať vychádzať aj tie riešenia, ako keby že čo s tým. Takže tiež uh, ďakujem ti aj za, to, za túto odpoveď. Um, napadá mi teraz možno, že um, vieš, ty predikovať, že aká príde tá ďalšia generácia, že čo vlastne ona bude od vás, že čo na vás sa jej bude zdať také, že tak toto by sme chceli inak ako, ako títo naši rodičia. Dá sa takým smerom nejakým uvažovať? Určite sa dá, aj na tým veľa vecov uvažuje, aká Aha. bude tá Gen Alpha, keď pôjde už na pracovisko, keď budú ano, dospelí. Ano. A určite vieme povedať, že tam bude veľmi silný vplyv napríklad pandémie. Hej, to, že tam máme tie, v podstate rok, rok aj niečo úplne stratených v rámci vzdelávacieho procesu, tak nám spôsobil, že možno budú menej, menej vzdelanejší. Bude tam proste takýto výpadok, čo to môže spôsobiť, to už nechám na fantáziu, mm -hmm, hej, to mm -hmm. sú problémy väčšinou. <laughs> A to aj čo skoro uvidíme. Uh, vy ste teraz, ako nazvime to tak čiže, že mladí dospelí a do, do tej skupiny vašej stále patria podľa mňa ešte aj takí tí stredoškoláci, alebo minimálne taký ten na Slovensku určite, teda aj stredoškoláci. Čo je pre ten stredoškolský vek, dôležité, možno aj mimo, mimo školy a, a možno aj mimo Bratislavy, lebo my tiež nás počúvajú ľudia aj, aj v iných mestách a uh, možno niekedy, keď sa hovorí o týchto otázkach, tak sa zdá, že ako keby sa rozprávalo iba o tom hlavnom meste, ale tí mladí ľudia sú všade. Určite. Výborná otázka ja o tomto aj veľmi rada rozprávam, pretože špeciálne na Slovensku my vieme, že mladí ľudia, ktorí vyrastajú v takých tých rurálnejších prostrediach na dedinách a nemajú um, prístup k neformálnemu vzdelávaniu, k tým možnosťam, lebo to sú práve tie otvárače mm, možností, mm. tak potom to majú ťažšie na pracovnom trhu. Napríklad, keď sa spýtate mladého človeka, ktorý má za sebou nejaký rozvojový program, tak na jeho top skilly tak máte väčšiu pravdepodobnosť, že vám vymenuje svoje meké zručnosti. Ja Ej povie, že je to nejaká komunikatívnosť, ktorá je najdôležitejšia pre hľadanie uh -huh, si práce. Uh -huh, uh -huh. Kdežto mladí ľudia, ktorí nedostanú takúto možnosť, tak inklinujú skôr k tým tvrdým zručnostiam. Čiže povedia vám, že vodický preukaz. Ono sa to zdá také nenápadné, ale čo to v praxi znamená, že my v podstate mladým ľuďom, ktorým nedáme takúto možnosť neformálneho vzdelávania, a my im nedáme možnosť tým pádom ani sa adaptovať na taký ten dynamickejší pracovný trh, ktorý, v ktorom fungujeme vlastne, taký ten modernejší. Pretože vieme opäť, že to vzdelávanie, ten vzdelávací systém ako taký nás úplne nepripravuje na tú dobu, ktorú žijeme. Čo je normálne, to sa proste deje, tá doba jednoducho pokračuje veľmi rýchlo a nie je v našich silách sa na to adaptovať ale máme tam takéto rozvojové programy, ktoré práve toto vedia, vedia pomôcť tým mladým ľuďom. Vedia im pomôcť napríklad pri tom netvorkovaní, že zoznamovať sa s tými správnymi ľuďmi. Mm -hmm, Bo mm -hmm. opäť je to veľmi podstatná vec, že uh, mladí ľudia na Slovensku tú svoju prácu získajú vďaka netvorku častokrát. A robí nám to obrovský rozdiel, ak máte mladého človeka, ktorý pracuje, uh, na má brigádu s nejakými tvrdými zručnosťami, povedzme, hej, že príde na školu tam som ešte zabudla povedať o ekonomických situáciách, lebo to je tiež mm, veľmi veľký mm. rozdeľovač vlastne v tomto. Áno, áno. mladý človek, ktorý nemá príležitosť rozvojov programu, povedzme počas strednej školy a príde na tú vysokú školu, tak už je nutený finančne zarábať áno, áno. Už sa musí posunúť sám aj. A tam ho tlačíme potom do, skôr do manuálnej práce, čiže opäť ho oddiaľujeme od toho, možno kam by, kam by to mohol dotiahnuť s tým svojim potenciálom. Takže máme, by som povedala, obrovskú bariéru medzi tým, um, čo dovolíme niektorým mladým ľuďom a čo im potom už nedovolíme vyslovene tým, že im takéto možnosti nedávame. Práve preto sú dôležité rozvojové programy, ktoré máme na Slovensku. Máme ich vynikajúce, hej, máme sa to napríklad, ktoré uh -huh. je aj v regiónoch a vidíme tam tie rozdiely. Vidíme, keď, pracujem, keď sa rozprávame s takýmito mladými ľuďmi, tak o mnoho skôr vedia identifikovať svoje talenty, svoje sny, sú takí uvedomelejší, viac adaptovaní na ten pracovný trh. Uh -huh. Ja som rád, že si spomenula Dá sa to, lebo ja už som 3 roky dobrovoľník v Trenčianskom kraji v Dá sa to akadémii. Um... Mne napadlo, že, že, naozaj som si uvedomil, že, že, niektoré veci ako keby sa tak preklapajú z tej generácie na generáciu, že ja si teraz úplne presne spomínam, že mne moji rodičia tiež kedy si hovorili, že, že, čo nie je fyzická práca, tak to nie je práca. Že tiež som zažil niečo také, že a v tejto súčasnosti možno je to o tom, že keď je niekto tvorivý, že to ešte neznamená, že má možno nejakú, nejakú zručnosť, ktorú by vedel použiť v tej práci. Že niektoré veci sa tak opakujú len také iné podoby, ako by nadobúdajú. My sa skôr posúvame teraz v tom tlaku práve na tú vysokú školu, uh -huh, je, že uh -huh. mal by si mať vysokú školu, my sme stále uh -huh, hierarchická je... štruktúra, uh -huh, uh -huh, čiže tam to uh -huh. stalo, že potrebuješ mať tie tituly, uh -huh, aby uh -huh. si bol vážený, lebo socioekonomický status je, že to, kým si, to stále definuje, uh -huh. čiže tam tí rodičia často tlačia tých mladých uh -huh, ľudí. Uh -huh. I keď, keď si to povieme tak otvorene, tak už by viac zarábal možno aj ako ten elektrikár, lebo uh -huh. už sme na tom tak. Áno. Uh -huh. Áno. A ako to je, prosím ťa, s tým, že my sa tu bavíme možno trošku aj akoby o tých zamestnávateľoch, ale v tej vašej generácii je taká aj pomerne veľká sloboda v tom si tú vlastnú prácu vymyslieť. Že ako keby, že neupierať sa na to, že musím niekde sa zamestnať, tak vnímate aj toto? Je aj toto ako keby taký, nech povedať, že trend, ale taký jav? Vieš čo, tu by som povedala, že je to Uh, možno taká predstava zo zahraničia, že asi by sme to takto aj chceli mať, uh -huh. ale pri tom, ako na tom sme na Slovensku, tak skôr um, mladí ľudia inklinujú k takým tým stabilnejším prácám. Uh -huh. Keď sa aj pýtame, lebo my organizujeme aj podujatia a tam sa pýtame priamo mladých ľudí, že kde by preferovali tú prácu, uh -huh. je to korporát stále, uh -huh. hej, práve pre tie istoty. Keď sa porovnáme napríklad aj s Českom, tak v tej podnikavosti zaostávame jednoducho. Mladí ľudia by aj chceli podnikať, ale je tam obrovský strach vôbec začať a mm -hmm, skôr, keď si mm -hmm. máme vybrať, že či a to byť je zaujímavé, na vlastnej... že? Napríklad toto som je. vôbec nevedel, akože všali čo by mi napadlo, ale to, som nevedel, že ako môže byť až taký rozdiel medzi Slovenskom a inými krajinami. Je, ten rozdiel už medzi Českom a nami je obrovský vo viacerých, aj v liberálnosti, v otvorenosti, v hodnotách, v tom, ako vnímame vôbec rodinu, je obrovský. Keď sa pozrieme napríklad na to, ako mladí ľudia vnímajú povedzme, eutanáziu, uh -huh, uh -huh. tak je to obrovský rozdiel medzi Slovenskom a Českom. Uh -huh. Tak to si môžeme niekedy taký špeciálny epizód <laughs> o, o týchto veciach. Uh na záver by som sa možno vrátil trošku do tej tvojej práce alebo vašej práce. Olhec, čo robíte? Lebo zaujímavé, že kto vlastne má záujem o dáta? Že kto? E, sú to nejaké veľké firmy? Alebo skôr nejaké SMIčka? Alebo e, kto vlastne ako keby javí záujem o vašu prácu a vie z nej profitovať? A že čo z nej možno aj získa? No tak to ti poviem, že tie dáta samotné sú... Um, to je len taká časť toho. Je, lebo z tých dát, keby ti ukážem nejaké čísla, tak veľa z toho akože... Tie implikácie mm, si neviem, hej, z toho vytiahnuť. Hej, Skôr ide o to sadzovať tie dáta do kontextu a mm -hmm. personalizovať tie výsledky mm -hmm. práve pre tie firmy. O toto majú firmy záujem, by som to povedala, že tak plošne. Vidíme to v korporátoch, vidíme to... Um, aj vo white color, blue color, uh -huh, že jednoducho -huh, ideme tam, uh -huh, smeruje to tam, tie firmy riešia otázku medzigeneračnej dynamiky ako takej vo vnútri u seba a potom aj smerom na von. Ako prehovoriť k takýmto mladým ľuďom, ako si ich získať, aj ako značka, ale aj ako zamestnávateľ. A tam je. Tá pridaná hodnota spočíva v tom, že tým, že sedíme na tých dátach, tak povediať, že lúskame to, tak vieme vsadiť tú firmu do kontextu, v ktorej je a vieme jej takto dátovo pomôcť, čo zvyšuje potom tú pravdepodobnosť toho, že to bude úspešné, pretože to stojí uh -huh. práve na tých dátach. Uh -huh. A stretávaš sa v práci aj s takým javom, že... Uh možno s takým opačným, že, že či sa snažíte ako keby aj tú vašu generáciu viesť k citlivosti, k tomu pochopeniu, že ako vyrastali tí starší alebo aké tí rodičia, že oni sú vlastne naozaj v niečom odlišní a že tak ako vy v úvodzovkách nemôžete za to, aký ste, tak ani oni nemôžu za to, akí sú a že tiež tá tolerantnosť by mohla byť taká obojstranná, že to by bolo super. Určite treba podotknúť, že keď riešime medzigeneračnú dynamiku a medzigeneračnú komunikáciu na pracovisku, tak to nikdy nie je o tom, že vy starší sa musíte prispôsobiť tej mladšej mm -hmm. generácii. Vždy je to, aby som to nazvala, také zmekčovanie komunikačných zručností mm -hmm. naprieč generáciami. Čiže tam ide skôr o to pochopenie inakosti vnímania reality, ktoré je medzi generáciami. A tam práve to podporujeme tým, že vždy začíname od seba s rešpektom a s toleranciou. Mm -hmm. A ukazuje vám Laura aj prieskumy, že, že ak sú tie týmy také multigeneračné, tak, tak môžu dobre fungovať a že môže to byť obrovský benefit pre, pre tú prácu samotnú. Sú veľmi dobré štúdie, ktoré riešia age diversity ako takú a v podstate nám z nich vyplýva, že ako každá iná diverzita, zvyšuje to produktivitu a zvyšuje to potom aj schopnosť kompetitívnosti firmy tá mladšia generácia nám práve prináša takéto ten pohľad na udržateľné možno nejaké riešenia, hej, uh -huh, že toto nám tam uh -huh. dáva do toho mixu uh -huh. a práve to pomáha tým firmám na konci dňa. Uh -huh. Tak, ďakujem ti veľmi pekne, že si prijala pozvanie na tento rozhovor. Pre mňa to bolo ohromne zaujímavé a držím vám palce, nech sa vám darí prinášať tieto myšlenky do čo najviac z tých pracovných kolektívov, lebo ja som veľký fanošik toho, že mm, Musíme si navzájom pomáhať, že vtedy to všetko pôjde lepšie. Tak ďakujem a držím palce. Ďakujem za pozvanie, ďakujem. A ďakujeme aj vám, že ste nás počúvali a ak vás, ak vás epizódy nášho podcastu zaujímajú, tak dajte nám like alebo nás zdieľajte, followujte a ja sa už budem tešiť, keď sa s vami stretnem na budúce. Pekný deň.